keď sme urobili teda tú sériu 18 prehratých zápasov v rade, čo bola historicky najväčšia prehrávajúca séria v Pittsburghu v tom momente. Vďaka čomu Pittsburgh vyhral lotériu a získali, brali prvý pick v drafte a získali Sidneyho Crosbyho, takže môžu sa aj mne teda poďakovať za to. Bol som jeden z tých hráčov tam. Myslím, že nejakých 20 tímov za svoju kariéru vystriedal, čo musí byť nejaký rekord. Potom to si nebudeme klamať. No, mám toľko dresov, že na dome nemám dosť stien, aby som ich mal všetky. A od Maria dresy. Máš? Mám aj od Maria, áno. Tak s Máriom. Aj si píšete sem tam? Že? No tak sem tam mu napíšem a neopísujem. Koľko najviac vzťahov si zažil počas jednej sezóny? Počkaj, ako... Ako vzťahov alebo vzťahov? Pekný večer vám želáme s Borisom, ja som Brambor. Poďme sa pozrieť na naše rekordy našej najvyššej hokejovej ligy. Len preto, že máš tento rekord, že si spoludržiteľom tohto rekordu? No ja ich mám viac, ja ich mám viac. Rozprávame sa o 5 gólov našej hokejovej extralige, pretože Pavel Kohúfek sa zaradil medzi hráčov, ktorému sa to podarilo. Asi si pozrieme aj niektoré z jeho gólov, ale... Pozri, to je o tom, ako sa góly bránia. Koho zaujímajú strelené góly? Áno, nikoho nezaujímajú. Pozri sa, vôbec. Aj tvojich 5 gólov. Čo si to dal? Kedy si to dal tých 5 gólov? Nie, samozrejme, gratulujeme. 5 gólov v jednom zápase je šialené. Takže ty si kedy strelil 5 gólov v našej extralíge? Myslím si, že to bolo veľmi dávno. Dobre, a ty si ich strelil aj v NHL. Aha, pozri sa, košikár ešte. To si ty? Som hral s Mirom Šatanom, on hral za Trenčín, keď vyjednával zmluvu NHL a hral tu pár zápasov a mne sa podarilo streliť proti Skalici 5 gólov. Ja som, neviem, či mi dokonca na všetkých 5 alebo na 4 mi prihral on. Takže, koľko si mal rokov? 16 alebo 17? 17 možno. Košikár ešte. 17 rokov. Počúva, teraz... Však dávno to je? Viem, však ja viem. Strašne dávno. Viem. Ale pamätám, veľmi si to pozor. Dávno. Veľmi, tak zase to nepreháňaj. Nie, bolo to veľmi, ale veľmi... Videl si, stále to je farebná televízia. Veľmi dávno. Ale nie, bolo to úžasné. Samozrejme, na to veľmi raz spomínam. Si medzi legendami, kamoško. Ten čas letí neuveriteľne. Medzi legendy, ale určite patrí aj náš host, aj vďaka gólu na majstrovstvá sveta, ale aj vďaka celkovému pôsobeniu hokej, dá sa povedať, a toho, čo spravil pre slovenskú reprezentáciu. Poďme si ho predstaviť. Poďme na to. Už v Trenčíne mu prischla prezývka Citrón. Teraz absolútne nikto netuší, o koho sa jedná. Ako jediný sa preto nemusel cítiť bubok, keď hrala Dukla Čajovo. Ešte medík do toho. Dobre. Už od detstva si kládol reálne ciele. Aj preto bolo jeho snom odohrať jeden jediný zápas v NHL. Na to sa opýtame, či to bolo jeho cieľom. V semifinále proti Švédom strelil v nájazdoch rozhodujúci gól. Zjavne bol z toho sám viac prekvapený ako švédsky gólman Tomi Salo. Aj na to sa ho určite spýtame, určite, či bol. Áno. Ako televízny hokejový komentátor dokázal vec, ktorá sa roky predtým zdala nemožná. Udomácnil farebné ponožky aj u dospelákov. Hokejový majster sveta, vynikajúci ofenzívny bek, bývalý šéf slovenskej hokejovej ligy a skvelý televízny spolukomentátor a analytik Citrón Rišo Lindner. Mladenci, ďakujem za takéto vrelé privítanie. Ahoj. Mladenci, máš rád citróny? Nemáte tu nejaké citróny? Tešíme sa, že si prišiel, Citrónko. Áno, hneď. No, ja som rád medzi vami. Počkaj, zo pár vecí, čo sme si aj hovorili, že sa ťa tam chceme opýtať, ktoré už z predstavovania, že zjavne si bol z gólu, ktorý si v semifinále strelil proti Švédom, viac prekvapený ako švédsky gólman Tomi Salo. Ako si ty vnímal ten gól? Že si bol prekvapený, že padol do siete? Alebo čo, bolo to už tak dávno, že asi ja nepamätám, či som bol prekvapený alebo nie, ale asi ste videli ten gól niekedy v posledných rokoch a ja som si ho pozrel po dlhom čase
A musím povedať, že nebolo čím byť prekvapený, lebo keď sa pozrieme, že ten Salo ani výstroj... Starý dobrý citrón, a pozri sa. Ani výstroj nemal na sebe, počuj, tam bola celá brána voľná, že to sa nedalo nedať. Tak to áno. Ale hodil si tie ramienka, počúvaj. Dalo sa to nedať určite. Čiže aj to boli vlastne roky, kedy si aj ty strieľal góly. To vtedy strieľal hoci, kto sa mi zdal. Aj chalani, že dávno to bolo. Ale pozri, toto si spôsobil, že... Ten pocit hneď potom nájazd, ako videl som, ako si skákal. Aj toto si spôsobil. Necítiš sa previnilo? Pozri, aha. Pozri. No, to bol môj spoluhráč zrovna. Ale pozri sa, toto nie je len na tom ľade, ale aj na Slovensku. No. Tak bolo to pekné, no, treba povedať. Keď sa na to človek tak pozerá, po čo to je už 20 rokov? Ešte tu máme slomov. Hlava hore. Počkaj. Ale videl si, jak som naznačil to? Aký fake si dal? To si nepamätám. A mal si premyslené, čo ideš robiť? Alebo podľa postavenia brankára, keď si sa rútil na ňo? Mal som premyslené to, že naznačím a uvidím, že čo spraví. A tým, že išiel trochu kolenami k sebe, tak som vedel, že zamrzne. A ti hovorím, ten Salo bol slabúčky v tom momente. Takže to... Neberiem si zase tak veľa kreditu za ten gol. Ale vyzeralo, že... Si sa veľmi radoval, takže trošku si možno bol aj prekvapený. Logicky. Keby si nebol, tak možno sa tak aj neraduješ. Ale vieš čo, ale keby si videl, ako som musel 5 minút celú striedačku presviečať, že ja idem na ten nájazd, to lebo fakt? Ja dám ten gól. A nemal si ísť? Žigo Palfi vtedy sa pozeral, že ako to vážne, to myslíte vážne. No a našťastie som a najskôr, myslím, presvedčil Ernesta Bokroša a ten potom presvedčil a Janka Filca a nakoniec ma tam pustili, no tak... Dobre sa rozhodli. A kto mal ísť? Či im nemali ste dané predtým? Išli ste tak, že od nájazdu k nájazdu? Nie, riešilo sa to tak v momente, keď sme skončili predĺženie, tak sa to začalo diskutovať a bol tam chvíľku času, kým sa aj upravila ľadová plocha. A kto chcel ísť ešte na ten nájazd? Koho si vytlačil? Ja som sa tam tak zarputilo, snažil dostať, že ani si nepamätám, že by niekto... Iný. Také sebavedomie si mal, že to dáš? No tak ja som vždy dával góly a som sa pozrel na tú striedačku. Vedel som, že pôjde Šarky, vedel som, že pôjde Bolek, vedel som, že pôjde Žigo. No a už potom som sa objektívne pozrel na tú situáciu a vyšlo mi, že ten štvrtý musím ísť ja. Nebol som tam vtedy, sa mi zda, že? Mal si šancu teda. A neťahalo ťa to vlastne hrať útočníka? Ja som hrával aj útočníka, dokonca Benhajl som zakončil kariéru ako útočník. S Mariom? S Mariom Lemiem? 18 zápasov. Naučil si v Pittsburghu som, som hral útočníka. Toto ma zaujíma, daj nejaké s Mariom nejaké pikošky, lebo ja viem známa, o nejakých, ale chcem. Jedna známa príhoda, keď sme mali dohodnutú presilovku, Mario bol na jednej strane, na ľavej ako pravák a ja ako pravák obranca som bol na pravej modrej. A nejak dva zápasy sme nedali gól a teda mali sme tí piati chalani, sme mali meeting pred zápasom a tak ma napadlo, že teda navrhnem Máriovi, keďže mal tú fixku v ruke a hovorím, Mário, počkaj, skúsim to teraz ja nakresliť. A hovorím, chalani, pozrite sa, čistá logika, áno. Všetci vedia, že máme tam Mária, takže každý vie, ten súper, že to ideme hrať cez teba. Čo keby sme ich prekvapili a zahrali to z mojej pravej strany. A taký nadšený som bol. A on tak na mňa pozeral, ale vôbec nič nepovedal. Iba tak, že... A potom si zobral tú fixku a ďalej to kreslil a odtedy som na tej presilovke už nebol. Zaplatil som tvrdú daň, ale zase tá príhoda si myslím na nejakú cenu má. Stojí za to? A ešte boli aj nejaké, že spoza bránky, že si vyvážal puk a že si to nejako hodil medzi nohy? No, tak mal som všelijaké finty, také svojské. Chalani, hlavne trenčianska mafia, vždy o tom rozprávali, že moja typická pokopávačka. No a keď sme urobili teda tú sériu 18 prehratých zápasov v rade, čo bola historicky najväčšia prehrávajúca séria v Pittsburghu v tom momente, vďaka čomu Pittsburgh vyhral lotériu a získali, brali prvý pick v drafte a získali Sidneyho Crosbyho, takže môžu sa aj mne teda poďakovať za to, bol som jeden z tých hráčov tam.
či si vlastne doniesol Sydney. Robili sme vtedy, no, bol koniec sezóny, no a robili sme všelijaké veci, ktoré neboli úplne NHL štandardné, ale sme to teda využívali na to, že nejaké highlighty sme spravili. No a tie pokopávačky boli fajn. Ale to aj prišiel Mario sem tam a povedal, hej, akože toto je move, ktorý som ani ja ešte nikdy nespravil. Tak som si to pamätal, teda pamätám si to dodnes, ale už potom nikde inde to nepovedal, sakra. Tvoja cesta do NHL bola zaujímavá, keďže ty si bol draftovaný a tebe prišiel vlastne povolávací rozkaz a išiel si na miesto do Zámoria, išiel si na vojnu. No, to bola taká príhoda, že mal som podpísanú zmluvu, do juniorky som mal ísť, do Quebeckej ligy, rok pred draftom dokonca to bolo. A už som hrával v Trenčíne a bol som taký, že ten mladý, talentovaný, ktorý už by teda mal dostať príležitosť vo veľkom mužstve medzi mužmi. A zrazu, presne večer pred odletom, keď už som mal všetko zbalené, letenky v ruke, si ma zavolal vtedy generálny manažer klubu a že mám prísť k nemu do ofisu. No ja som si hovoril, tak to som taký frajer, že ako v Dukle generálny manažér mi chce podať ruku a zapriať ako good luck. Tak si vravím, no tak toto je zaujímavé. Tak som sa tak tešil, taký hrdý som išiel do toho ofisu. No a keď som zaklopal na dvere, tak on tak otvoril a hovorí, vieš čo, počkaj ešte chvíľočku. Zrazu takí dvaja vojaci v uniformách prišli a vošli dnu. Tak to už si hovorím, Dukla Trenčín, generálny manažer, vojaci. Hovorím si, toto hadávanie nie je pravda, to som taká hviezda. No a vošiel som teda dnu a tam mi odovzdali povolávací rozkaz, že teda nikam zajtra neletíš, miesto zajtrašieho odletu rukuješ v neštandardnom termíne na vojnu. Tak som formálne tú vojnu absolvoval, takže ešte jeden rok som ostal na Slovensku a potom som išiel do Spiskej a odohral som vlastne ligu s Igorom Libom a s Edom Hartmanom a s Svitek, Marcinko. Bolo taká silná partia, Ľubo Hurtaj. No a vlastne potom už to na ten ďalší rok to vyšlo? No, ďalší rok to vyšlo, na dve sezóny na farme, čo bolo tiež zaujímavé a pretože druhú sezónu už som sa prejavil ako klasický citrón. Keď som dával veľa gólov a tak, takže už som bol akože frajer na tej farme a zrazu bol zápas a tréner ma po prvej tretine posadil. No a skončil zápas, ten zápas sme prehrali 4-3, no a ja som prišiel hneď po zápase za trénerom, ako ja 20-21 ročný chalan medzi dospelákmi a hovorím tomu trénerovi, tak rok aj 3 mesiace som tam bol, takže angličtina bola OK, ale zase nebola taká skvelá. Hovorí mu, tréner, urobili ste veľkú chybu, pretože ste najlepšieho hráča mužstva posadili a preto sme prehrali. A tak to skončilo. A on na mňa pozeral a pozeral sa na toho asistenta trénera. Ten sa pozeral, tam ostalo normálne ticho. A on mi hovorí, že vieš čo? Že ani neviem, ako mám na toto reagovať. Zajtra sa na to vyspíme a zajtra sa o tom porozprávame. Tak hovorím, dobre, tak ja som to dostal zo seba, ako jak som bol nahnevaný. No a na druhý deň ráno, pred tréningom, si ma teda zavolal ten hlavný coach a hovorí, tak poďme teda pokračovať v tej debate, ktorú si včera začal. A on hovorí, a to bol asi veľký tréner, pretože vedel, že asi byť sa so mnou by bolo kontraproduktívne pre môj nejaký rast. Som bol mladý prospekt. Tak mi hovorí, že ty vieš čo, Rišo, ja som nad tým rozmýšľal v noci a musím povedať, že si mal pravdu. Debata skončená, od toho momentu ja by som za toho trénera život položil. Proste, jak som si to uvedomil, že nechcel ma proste zničiť a radšej urobil ten opak, ktorý, než by som čakal. Ale pri inom trénerovi som mohol zbaliť veci a ísť domov. Ťa pochoval, možno. No, bolo by vybavené, vymalované. Keby som to povedal Torcovi, ktorého som mal v prvom kempe ako asistenta kouča a už som vtedy šípil, že to bude taký
špecialista na konflikty. Už to ma hneď napadlo, že ako tá historka bude pokračovať. Už som si predstavoval trénerov, ktorí by ťa priniesli pre celý tým a povedali, tak tento chalan si o sebe myslí, že je najlepší hráč a proste dokázali by ťa úplne znemožniť. No. Tak ešte, že bol, to bol ozaj, ako si povedal, tak toto bol tréner. Jo, ja už to meno si nebudem pamätať, lebo tých trénerov som vymenil strašne veľa tým, že som, myslím, že nejakých 20 tímov za svoju kariéru vystriedal, čo musí byť nejaký rekord. To si nebudeme klamať. No, mám toľko dresov, že na dome nemám dosť stien, aby som ich mal všetky. A od Mária máš? Mám aj od Mária, áno. Tak s Máriom, aj si píšete sem tam? Že? No tak sem tam mu napíšem a neodpisujem. A čo po ľudskej stránke, lebo ani mladý chalán odchádzajúci do Ameriky si hovoril, že koľko si mal 18-19 rokov, keď si odchádzal do zámoria. Ako ťa tam prijali ako Európana? Ja som nemal s týmto nikdy problém. Musím povedať, že všetkých tých 20 tímov, v ktorých som hrával, som mal veľmi dobré vzťahy so svojimi spoluhráčmi už od tej prvej sezóny. A musím povedať, že tú prvú sezónu som to tak vnímal, ako keby ma brali ako svoje baby. Tam takí tí starší hráči si ma tak brávali a vysvetľovali mi, že čo mám, ako mám a boli mi nápomocní. Až do momentu, kedy v prvej sezóne sa rozčulil jeden z najstarších hráčov na niečo úplne iné než na mňa. A ja som išiel tak okolo neho a hovorím, že prosím ťa, ako, čo tu skáčeš, jak taký bláznivý. Proste niečo, čo v slovenčine by nebolo až také zlé, ale v angličtine to vyznelo absolútne katastrofálne. Ten chalán to začul, inak bol na mňa vždy veľmi milý, to začul, pozrel na mňa a hovorí scissors. A normálne ma išli ostrihať do hola za to, že toto si ako nováčik nemôže nikdy voči staršiemu dovoliť. No nejak som to potom obkecal, že to proste bola chyba. Chyba proste toho, ako to, čo som povedal, samozrejme znie v slovenčine a v angličtine. Takže som mal taký wake-up call, také zobudenie, prebudenie. Vlastne svoju premiéru si zažil až v Nashville, kam ťa vytredoval Phoenix. A Nashville, Smashville, tuto máme aj fotku, pozri sa. No a tam na to, ako spomínaš? Predsa len Nashville je perfektné mesto a hlavne Saturday night in Smashville, ako sa hovorí. Áno, Nashville je tým, že som dovtedy hrával hlavne na severe a východe a severe, tak aj to počasie, aj celé to prostredie v tom Nashville bolo také veľmi atraktívne. Spoluhráči, aj tréneri, aj manažeri vedeli, že ja som proste mal ten cieľ odohrať jeden zápas a potom som povedal, ja odohrám jeden zápas, ja môžem skončiť, ja už som si svoj cieľ proste naplnil. No a teda prišlo k tomu, že som odohral ten prvý zápas, to bolo zrovna proti Žigovi a Jožkovi Štýmpelovi, proti Kings. A teda prišiel za mnou ten head coach a hovorí, no tak máš za sebou ten zápas, čo, končíš, alebo čo? A ja taký celý natešený, že teda už som to naozaj odohral, tak mu hovorím, že vieš čo, tak som sa dostal sem, tak už to tak chvíľku ešte vydržím. Tak ešte som odohral teda zo pár zápasov navyše, dokopiajem niečo cez to malinko. Ale tam bola jedna príhoda s hokejkou zaujímavá. S hokejkou? Počkaj, to hádam si, nemyslíš tú hokejku, čo mi vyhodili cez plexisklo tak divákom? No ja som mal, tým, že som bol taký, aký som už povedal, že som bol taký komplikovanejší typ, tak Barry Trotz, čo je veľmi významný coach, on bol vtedy mladý coach v Nashville, a mal so mnou taký veľmi citlivý vzťah. Proste. Nevychádzali sme si príliš. No a ja som bol vždy taký veselý, taký nadšený, mňa ten hokej bavil a on bol taký proste vždy prísny a ten hokej nemôže byť zábava, to musí byť robota a stále takto dokola. No a prišlo k situácii, kedy mi super vyhodil z rúk hokejku cez plexisklo v útočnom pásme, tam nejak to prešlo aj cez to sito. A
A teraz ja som na tých divákov pozeral a hovorím si, akože hoďte mi tú hokejku, lebo túto som mal tak dobre obalenú a tú náhradnú, čo mám na tej striedačke, tá nebola taká dobrá. Tak som tam búchal a hovorím, a tí diváci nie, a ja hovorím, ale dajte mi. A hra už bola niekde. A hra už bola preč. A potom som sa iba pozrel, tak bokom oka a ten troz na mňa tak zazeral, tak som normálne mávol rukou a išiel som rýchlo striedať. Tak to bolo... Vieš to predstaviť? To bolo strašné. Hokejku, ja ju potrebujem, mám ju dobre obalenú. Ako tam som musel tú pantomimu akože zahrať dobre a zrejme som ju nezahral dostatočne dobre. No ale čo sa mi nestalo... A na druhej strane 5 na 4 presilovka, vieš? Čo ale, sa mi... ale citrom chcel hokejku. Bol to v útočnom pásme, no. A potom, čo sa mi ešte stalo presne v tom období, že som odohrával puk a hráč ma dohral a proste ma prehodil na striedačku supera. Ja som tam padol, no a samozrejme tí chalani, tí súperi, tak čo prvé urobili, tak mi podali takto fľašu a hovorí, napísa, tak si srandu z toho robili. A my sme hrali doma, tak si hovorím, tak urobím pre divákov trošku zábavu, však isto je na mne teraz kamera. Tak som sa išiel napiť a jak som si zobral tú fľašu, zasa bokom oka a už troci na mňa pozeral škaredo, tak hovorím, chlapci, nie, a išiel som rýchlo preč. Ja, to muselo byť krásne. Nechápem, prečo to nemal rád ten Barry Trotz. No. A nie ja? No raz po mne hodil no, kľúče, to bolo zrovna v Minnesote. Kľúče? No, kľúče vytiahol, neviem, vtedy ešte kľúče boli, neboli tie karty a normálne ako hodil po mne kľúče. A kde na tréningu, ako na lade? Alebo... Na lade, no. Kľúče, na tréningu? Potom zobral hokejky, prehodil hokejky všetky medzi... ako k tým sedačkám, kde by normálne cez zápas diváci boli. No a všetci ticho samozrejme a ten tréning už nejako potom pokračoval, skončil tréning a on teda, než som išiel dole z ľadu, tak ten Barry za mnou prišiel a hovorí mi, že počúvaj ma, ako však toto už není možné, ako my už musíme nejak nájsť cestu, ako budeme spolu fungovať, lebo mňa z teba porazí. A ja mu hovorím, že no však dobre teda, ale... Presne, že ťa viem predstaviť. Tá gestikulácia. Ja som bol negotiator, no, ja som bol dobrý vyjednávač. Poďme si vtedy. To vyjednať spolu. No a ja hovorím mu, že však daj mi tam tú presilovku, nechaj ma hrať a všetko bude na poriadku. A on tak na mňa pozerá, asi zasa tam bol nejaký ten komunikačný zlom. Žila a na mňa pozerá nie? a hovorí mi... Ty mi vlastne týmto hovoríš, že ja tebe škodím? Ja som sa tak zamyslel. Neuvedomil som si, čo sa ide diať. A hovorím, yes. Ten sa otočil a ten, neviem, všetko povedal, všetky, jak sa hovorí po francúzsky, išiel celú cestu až do kabíny. A taký nahnevaný, to novinári všetci pozerali, čo chodili s nami po zápasoch. A ty hovorí, no tak to je koniec, ten čo mu musel povedať, tak zasa rozhovorí, však to poznáte. Hovorím, nie, povedal, len sme sa kamarátsky rozprávali, ja neviem, niečo im on také diplomatické povedal, no ale ja po tomto tréningu už si hovorím, OK, ako toto je koniec, mňa tu nemôžu nechať. Asi sa teraz balím a idem buď na farmu, alebo ja neviem, kam ma dajú. No a neviem prečo, z nejakého dôvodu ma tam ešte nechali a dohral som sezónu a až teda po sezóne sme riešili trade. No, tak. Aj potom si sa s nimi kedy stretol, ja neviem, s Berím, keď si hral za iný mančafty, že či si sadli sa a pospomínali. Áno, stretli sme sa veľakrát. Prvýkrát potom, ako som bol tradovaný, keď sme hrali s Pittsburghom v Nashville a bolo ranné rozkorčulovanie, Barry sa išiel pozrieť a hovorí, hej, Linz, čau. A hovorí, hej, Barry. A hovorí, počúvaj ma, ja som tak šokovaný, ty ešte žiješ. Že ma ešte nikto nezabil, sa čudoval. Tak hovorím, že hej, ako v pohode. No a potom sme sa teda stretli ešte raz, ale
teda konkrétnejšie než toto, lebo toto bol medzi nami teda mantinel, ale keď sme boli na mestrovstve sveta vo Švédsku, kde sme boli majstri, tak my sme Kanaďanov porazili v štvrťfinále a on bol vtedy tréner kanadského tímu. A pred tým zápasom sme išli spolu vo výťahu. To proste tak vyšlo, že sme išli spolu vo výťahu. Tak hej, Barry, hej, Linz, tak v tom výťahu, no to sa nedá proste neprehodiť do pár tých slov. Na kolkátku si ide 10 minút, Rastio Pavlikovský bol s nami v tom výťahu a on vedel, tak ako poznal Berryho, poznal mňa, tak sa tak postavil tak medzi nás, akože tak nenápadne, že aby sa teda nič nestalo. Ale ako je jasné, no potom už odstupom času, po rokoch, keď sme sa náhodne stretli, tak už sme sa na tom samozrejme smiali, no tak už to nebolo také horúce, ale teda pamätá si. Ale a to nie je ľahké, lebo on zo pár sezón teda trénoval. On stále tak vyhral Capitals, vyhral Stanley Cup pred. Teraz je Islanders, takže v Nashville bol určite no dobrých 15 sezón tam veľmi. Takže svojím spôsobom si mu aj pomohol v tej kariére upevniť tie pevné nervy. Určite psychicky si ho naučil veľa. Takže má tvoju zásluhu, takisto prsten na ruke. Tak dá sa to tak povedať. Tak toto je krásne. Asi toto, aký si asi diváci na Slovensku alebo ľudia na Slovensku najviac uvedomovali, keď si zažíval svoje komentátorské roky. Okrem iného si preslavil aj farebné ponožky. Čo to bolo, prosím ťa, za nápad farebné ponožky si zobrať do televíznych prenosov? Vieš, nebola to náhoda. Nebola to náhoda. Išli sme na majstrovstvá sveta, myslím, že to bolo v Čechách. Máme tu aj ukážku. Že to bolo v Čechách. Čo si tam hral, počúvaj, nejaký Tetris na tých ponožkách, alebo čo? Toto bolo. Ale k tebe sa mi to tak hodí. Áno. No, ale aby som teda povedal, že ako k tomu prišlo. Tak tým, že sme, ja som mal partnera, jak to tej to začalo byť, na obliekanie a mal som na každý deň teda obliek a košelu, kravatu a všetko. No a ja hovorím, že a čo keby sme tomu týmu, čo keby sme dali teda tieto, zo Švédska som bol zvyknutý, farebné ponožky, trošku to oživíme. A oni, hovorím, toto bude téma, jak bič, lebo potrebujeme doniesť niečo zábavné, lebo tá príprava tých našich nevyzerala ten rok až tak dobre. No a aby sme mohli teda odľahčiť, lebo sami viete, ako sa zle komentuje, keď sa prehráva. No a keď sme analyzovali v tých štúdiách tie nie úplne vydarané zápasy, tak hovorím, aspoň budeme mať trochu aj ľudí. Tú tému zmekčíme a aj tie ponožky si všimnú. Hovoril som kameramanovi, švenkni tam cez tie ponožky, keď bude zle. Ako, nech máme z toho tému. Švenkni tam, že keď budeme zle hrať, tak švenkni mi na ponožky. No a čo sa stalo? Tak samozrejme, že od tých majstrovstiev sveta z toho bola téma a tie ponožky dodnes prakticky sú tak nejako prilepené ku mne, také tie farebné. No, no ale nielen na ponožkami, ale aj pár tvojich hlášok môžeme zaradiť do takých zaujímavých, by som povedal. A Borisko, buď teraz si komentátor a prečítaj nám to. Takže top 5 hlášky Richarda Lindnera ako analytika. Tak to som veľmi zvedavý, teda, lebo to muselo byť ideme už dosť dávno. Ideme na preskačku? Poďme na preskačku. Ale poď, daj do toho aj tú emóciu, vieš. A ja neviem dať Richovú emóciu. Ale vyskúšaj, dobre, daj to vyskúšam. Tam. Poď, ako keby si bol. Aj predstav si, že máš tie farebné ponožky. Švenkni mu to tam na tie ponožky. Jednoducho hrať nie je jednoduché. Povedal by som, že zložitejšie je hrať zložito. Idem ja. Tento zápas sa skončí skôr. Neskôr, než skôr. Skôr, neskôr, než skôr. Čiže to boli také hádanky, tí diváci mali aj taký tréning. Mozgová aktivita určite nechybala pri ňom. Tým Tomáš chytá dnes tak, ako keby som tam bol oblečený ja. Ale ten zápas si pamätám, to bolo strašné. On to tak vtedy flákal. Ani môj farebný zošit mi o čísle 75 nič nehovorí. To bolo. 75 kvôli. Prečítaj si poslednú. Toto je tak dobre, že to musíš prečítať sám. No však tu toto. No. Aha, tak toto si pamätám. Som sa trochu odmlčal, lebo som rozmýšľal, čo mohol taliansky útočník myslieť tou prihrávkou. Na nič som neprišiel. To je strašne dobré.
Typický citrón, top hlášky Ríša Lindnera. Dobre to bolo. Citroník, máme tu ďalšiu našu rubriku, volá sa Puk pravdy, keďže si pravidelným našim fanúšikom dobre vieš, že na opačnej strane týchto pukov je otázka. Môžeš si vybrať. Môžem. Takže čítam, áno? Áno. Kedy v kariére si bol najviac naštvaný na fanúšikov a prečo? Mm-hmm. Tak myslím, že na toto poznám veľmi ľahkú odpoveď. Nebolo to počas kariéry hráčskej, ale počas kariéry funkcionárskej. Po nejakej téme, ktorú sme riešili v rámci striedavých štartov alebo nejaká taká pitomosť, ako sa hovorí po česky, som odovzdával pohár víťaza základnej časti alebo pohár, myslím, Vyšegrad Cupu v Nitre. A vám poviem, ešte teraz mi píska v ušiach, ako ma vypískali vtedy nitrianskí fanúšikovia. Kvôli tomu, že im sa teda to rozhodnutie, ktoré sme spravili v rámci riadenia lígy, zdalo nesprávne. No tak mi to dali teda riadne pocítiť a musím povedať, že tak ako vtedy pískali, tak to si pamätám, na to sa zabudnúť nedá. No tak nie, že by som bol na nich nahnevaný, pretože bol plný štadión, čo ma tešilo a ja som sa na to samozrejme pozeral, na ten produkt, nie z pohľadu toho, že či pískajú alebo nepískajú, ale či je vypredané alebo nie je vypredané. A vypredané bolo, takže mal som aspoň takú malú, by som povedal, také odľahčenie z toho, ale na ten písko teda nezabudnem. Určite to zabolí. No dobré, pozdravujeme nitrianskych fanúšikov. Inak sú dobrí. Borisko, mal by si tam spraviť poriadok. No, také subjektívne veci, no, subjektívne hodnotenia, ale nemrzí ťa teda ten čas strávený riadením našej ligy? Nie, bol to skvelých, i keď náročných 5 rokov. Keby som to mal vrátiť späť, tak samozrejme hneď by som do toho išiel, pretože to, čo som sa či už naučil, ale čo sme aj dokázali s ligou spraviť, bolo neskutočné oveľa viac, než sme si mysleli, že sa nám podarí. A musím priznať, že počas tých 5 rokov som si tú ligu skoro až tak osvojil ako svoje dieťa. A vy máte deti, maličké, takže si ich užívate, takže asi si viete predstaviť, o čom hovorím, keď vás aj to dieťa niekedy nahnevá, tak máte proste tú tendenciu, je to vaše dieťa, odpustiť. A som teda odpúšťal, vedel odpustiť a vedel som sa tešiť z toho, čo sa nám teda veľakrát podarilo a netrapiť sa s tým, keď náhodou sem tam niekto, povedzme, zapískal alebo niekto dal nejaké vyjadrenie, povedzme, z klubov, ktoré sa mi úplne nepáčilo, nebolo úplne optimálne. Tak na konci dňa, po 5 rokoch hodnotím to pôsobenie ako skvelú časť svojho života a so skvelým tímom ľudí, s ktorými sme pracovali. Pekne povedané, veľmi. Asi dobrá škola do života. Výborná. Ríško, rozdiel ktorýkoľvek, komukoľvek. Takže tento bol môj. Uh-huh. To tak sa páči. Idem? Jo. Koľko najviac vzťahov si zažil počas jednej sezóny? Počkaj, ako... Ako vzťahov alebo vzťahov? Ešte raz si to musím prečítať. Čo sa ty nehoceš? Si to užívaš, že som to čapol ja túto otázku, že Borisko? Koľko najviac vzťahov si zažil počas jednej sezóny? Definujme vzťahy, prosím, pekne. No, ale to tu nie je napísané. Pán režisér, definujme vzťahy. Trénermi... Medziľudských vzťahov. Tu vzťahov, no. Podľa mňa sa myslí medziľudský vzťah všeobecne. S opačným pohlavím. Tak by som... Takže takto ste sa vy dvaja rozhodli, hej? Akurát, že čo je to vzťah, sa treba teda spýtať. A vzťah je akýkoľvek fyzický kontakt jednej Viete, osoby čo? S druhou poviem v tomto tak, ponímaní. Poviem vám tak. Poviem vám tak. To som zvedavý, ak sa z tohto vyklúčkuješ. Nie, to som aj ja zvedavý. Neviem, ťažko ti poviem, áno, no, tak ja viem, koľko najviac vzťahov. Podľa toho, o akých vzťahoch sa bavíme? Či sa bavíme ja o vzťahoch na veľmi krátke obdobie? No tak viac menej také, môžeme sa o hodinách baviť? Nie, áno. Pozri sa, povedz áno, 20 sa. A máš to vybavené. Môžeme sa o hodinách baviť. Tak sezóna je dlhá.
Keď hráš play-off ešte, jasné, je to veľmi ideš dlhé. Až úplne ďaleko. Takže koľko? Keď si slobodný. CCA. Podľa toho, ako sa darilo na lade, tak sa to ozrkadlovalo aj veľakrát. 2-1 ku gólom. Ale keď sa ti nedarilo, neviem, matika mi nikdy nešla. Zachránim ťa, dobre? Borisko, poď. Ktorý zo spoluhráčov ťa vedel vždy rozosmiať a čím? Erik Bolton bol funny chlapík v Atlante. Tí bitkári väčšinou bývali takí vtipní, ale čím? Čo je, on robil stupid money. Neviem, či aj vy ste to robili, sprosté peniaze, kedy sa tým poskladal tomu chalanovi napríklad na večeri, aby spravil niečo sprosté. Tak si pamätám, že jeden rok, to neviem, či ma rozosmialo, ja som sa reálne bál, lebo sme hrali na Floride a on sa stavil na večeri, že po večeri vybehne von a tam však aligátorov, však Florida a že on si skočí do jedného jazera tam, vieš, tak to akože za peniaze, vieš, že poskladali sa, ja neviem, tie peniaze sa mohli vyštverať 6, 7, 8 tisíc dolárov z toho týmu, vieš, čo bol na večeri, tak on sa bachol do toho jazera napríklad, alebo surové zemiaky, vieš, ale tak to ja som si hovoril, že ja by som mohol dostať tú vízu, lebo však mladý chalan. Nezarobil by si surový zemiak, som ako malý chlapec jedával doma pravidelne, keď mama robila halušky. Surové zemiaky sú jedovaté, pozor. Prečo, riskol by som to. Ale nie, tak, to trošku priotrávil, tak, ale za 500 dolárov. Dostal by som sa z toho. Nie, a to boli ozaj sumy, keď sa ti celý tým poskladal. Veš, každý prihodil niečo. Vy ste to nemali tie výzvy? Nie, nikdy. Stupid money sme to volali. A Erik Bolton bol známy tým, že rád sa nechal vyzvať stupid money a... Takže mal ešte extra výplatu za... Áno, to mal fakt. Stupid money. To fakt mal. No a my ideme hrať s citrónom presnú ruku. Citróník, zober si červenú strelku. Dám ti aj moje rukavice k tomu. Nedávaj mi, Boriso, ale tie by mi padali, vieš? Aha, jasne, chápem. Pre tých, ktorí nepochopili tak, akože sa ide byť. Myslíš, že to každý pochopil, padajú. Marian, dobre? Nie, nemusíš ja len tak, vysvetľovať. Teba volali bitkár, mňa nie. Ale len ma tak volali. Takže... Počkaj, ja ti to dám na Čechrám. No. To ozaj. Áno. No to je ďaleko. Není. Ale ja to chcem mať pred sebou. Ale však to musíme mu to sťažiť. Tam sa mi to ťažko bude merať. Sa bojíte o svoje suveníry, čo? No poď. Tak idem na to. Čo si vystrelíš? Uha. Oh. No, myslím si, že je vybavené. No. Počkaj, citrón. Čo je, to je koľko? To je 30 cm minimálne. Ty máš... No odmeraj to. Vlastne však, čo tu mám merať, akože... Koľko? 15? No, počkaj, inak, to je 15. Jak si vedel, Brambor, ty máš veľmi dobrý odhad. Druhá cena? Druhá cena bola tričko. Tričko. Paráda, tak ďakujem. Citróník, ďakujeme veľmi pekne. Radi sme ťa privítali. Ďakujem, že ste ma zavolali. Ďakujem, rád som s vami pokecal a držím palce aj my do tebe. Ďalších dielov. Aj my tebe. Díky moc. A my poďme tipovať. Tento špeciálny zápas si môžete spolu s nami tipnúť na facebookovej stránke Fortuna Stavte sa. A nie je to len tak hociaký zápas. A zabudol si to tak, že môžete vyhrať rôzne kredity. A ako si povedal, nebude to len hociaký zápas. Naši hrajú proti Rusom. Ja som Slovák, ale zase mám rozum. Tak ideš do Rusov, hej? Nie. Pretože srdiečko vyhráva. Slovensko. Ja dávam našich, ale proti Rusom sú to vždy také vyšpikované zápasy a mne sa proti Rusom veľmi dobre hrávalo, takže dávam na Rusom jednotku. I keď tam nebudem, ale budem pozerať. Toto je naša posledná epizóda v tejto sezóne, takže my sa s vami vidíme o pár mesiacov a verím, že budete nám verní Borisovi a Bramborovi, takže ďakujeme za vašu pozornosť a majte sa krásne.